A aby sme toto popoludne sobotné mohli uznať ako medzinárodná prehliadka heligonkárov, tak máme tu jedného zastupcu heligonkára z Moravy. Druhý zastupca je pán Štepán Vrana, ktorý to kameruje, ale ten nehrá. Ten robí všetky záznamy, tak sa pekne usmievajte, lebo on všetko zobere. Šimon Hampel. Ja ti to pomôžem. Dneska som poprvé zistil, že daleko lepšie je stát u té kamery, než u té heligonky, protože vám neschne v krku, neteče vám nic po zádech, je taková pohoda u té kamery. Štěpáne, dobře jsi vybral profesi, že nejsi heligonkář, ale kameraman. Na budúce zase Štěpán príde sem, brať, a ty budeš za kamerou. Čo, Štěpán? Skákal přes ovec. Dobre. Máš niečo nové pripravené? Vôbec ne. Moje hlava už nic nového nebere. Tak daj, to... My sme to zabudli, čo hral minulý rok, že? Kto si spomenie, čo hral? To už ani ja nevím. To ani on si nespomenul. Nehorší, že ja to ani neumím nájsť na tom YouTube. Šimon, mikrofon je tvoj. Tak teďka měla jít původně hrát Vlastička, ale mi to porohodně říkali, Perbiš, tam jsi takový starší, musíš to teďka trošku po ty Matuškovi uklínit, tak teďka dám takový něco pomalou, takovou starou českou písničku. Krásne odpočinuli, tak to zdám něco trošku rychlejšího. Proč ty k nám pepíčku, proč ty k nám pepíčku?
máme kojí. Proč ty k nám, Pepíčku, proč ty k nám, Pepíčku, proč ty k nám nechodí? Ale já bych k vám a rád chodil, ty by si plakal. Já bych k vám a rád chodil, ty by si plakala. Červeným šátečkem s bílým pokraječkem jsem si udírala. Červeným šátečkem s bílým pokraječkem se si utírala. Remelem hnemelem, remelem hnemelem se brala. Nepustíme. Čas, čas. Povedal, že už si chce ísť oddychnúť za tú kameru. Hrozné toto, títo dôchodcovia. A ešte k tomu medzinárodný. No ale teraz už aj nemusím predstavovať, to stačí, keď urobí prvý krok a vidím, že táto sala vybuchne potleskom. Poprosím krásnu mladú pani. Čo nám dáš? Tak na dnes som si pripravila také nové piesne, tak verím, že sa vám budú páčiť. Započúvaj sa. Ja ťa už počúvam od samého začiatku, od prvého, od 0. ročníka. Čiže Vlasička Mudrková. Ďakujem pekne. Thank you.
Tak teraz by som zahrala Krásny valčík. Je to pieseň z obce Chýzerovce. Odtiaľ je môj priateľ, takže trošku sa snažím aj odtiaľ tú kultúru sa naučiť. Takže verím, že sa vám táto pieseň bude páčiť a volá sa Na hornom konci v Chýzerovciach. Dnes, že čo zahrám, aké pesničky, tak vravala som, že zahrám niečo nové, ale keďže som tu prišla, tak už sa hneď fanúšikovia pýtali, že a čo zahráš, zahraj niečo, čo aj my poznáme, tak už som mala nejaké také tipy, tak určite zahrám aj také, čo vy poznáte, tak myslím si, že pesnička Šuhaj z Mistřína, môžete si so mnou zaspievať. Bye.
ešte nám neuteklo, ešte nie. My ťa ľudia nejako nepustíme ešte, dievka moja zlata. Ďakujem veľmi pekne. Daj 14. pesničku z prvého CDčka. To si ma teraz dostal. No, aj mňa tak dostávajú, že zahraj nám 88. No, oni myslia, že ja poznám čísla, ja poznám pesničky, nie čísla. Ale, no, môže byť aj po skalitom. Práve som rozmýšľal, že či lavička dubová, alebo po skalitom, tak. To dopadal po skalitom, chytro. Vlado. Ty máš to CDčko určite so sebou. Poď. Dobre, takže už je viacej po skalitom, to je taká naša fanúšikovská hymna, takže moji fanúšikovia to veľmi dobre poznajú. A je to pieseň z našej obce Skalité, takže môže byť aj toto. A kto ju pozná, spíva. Vlasička, ďakujem veľmi pekne. Vlasička Mudriková. Musíme ísť ďalej. Poprosím vás o zhovievavosť. Vlasička nám neodchádza, Vlasička ostáva tu do rána. Čiže kľudne ona po tým stanom bude hrať do rána. To už potom ho nepustíte. Teraz potrebujeme pustiť ďalších, lebo budete tu do 8. večera. A to ešte ideme ťahať tambulu. No, ale nič. Tuto kapelu už veľmi dobre poznáme. Juro, nie ty, ty nie. Áno, poď moje srdienko, poď. Ty si taký hovorca. Kto vám lepšie povie o kapele ako žena? Tá tých chlapov ovára, tá im to nedaruje. Ivka, hod nám nejakú perličku, nejaký, čo ste naposledy zažili. Okrem toho bazéna. Sme spievali. Na Dežerickej parade. Aj. Aj. A to bolo na Dežericech, ale čo ste zažili takto mimo Dežeric? Po ceste sa im pokazilo auto. Jano opravoval, Maťo sa rehotal. To je stále tak. A ty si za čo? Prechádzala. Ja som kontrolovala. To je kontrolný orgán, darmo. Ona vám robí v štátnej správe. Ja som ju spievala. Jaj, do dvorečka, do dvora. Nie? Dobre, nejdem vás už ďalej naťahovať, lebo zbytočne to naťahujem ja. Poznáte veľmi dobrú kapelu, takže môžete. Ja vám to dovolím. Raz vás počúvam. Skupina Trivna. Halo.
Haló. Už dobre? Á, už dobre. Dobre, ešte basu. Trošičku ešte, trošku. Ho, dobre, no to už bol bas, veľký metal. No to čo? Začne, nedávajte ho tak nahlas, pokiaľ ťa pomýli toto. Počkaj, vyskúšame, čo si pamätajú z minulého roka. Ahojte, ženice! Pamätajú, dobre. Super. Milé dámy a páni, drahé, milované, krásne Dežerice, sme veľmi radi, že sme opäť takto po roku tu medzi vami. A mám taký dojem, že asi máte na novo vymaľované miestnosť, ne? Hejže. Aj za clony si kuštičko inakšie. Aj tak vás tam viacej sedí hore. Ahoj. Tomu dievčatku dajte bezpečnostné pasy, že by zo mňa plaslo dolu. No dobre. Kto bol včera na ihrisku? Ja som bol. Hej? Bokložka tam zrobil bordel a neznáme kto. A treba nájsť toho vinníka, co by to mal prísť popratať. No ja to še pýtam, že kto. Za to tak pozerám, chlapi tak ste tak slabo zakričali. Bolo to včera ťažké? Ej, nie. Isto nie? Bo jak tak, keď na vás tak pozerám, táto tak sa stalo. V Káne Galilejskej, viete, niečo tam bol, pán Ježiš bol tam na svadbe, kde urobil ten zázrak, kde premenil vlastne tú vodu na víno. No a tak na druhý deň ráno už sa zobudili a hostia taký na polovičku zaspatý, ešte na polovičku pijaný. Aj pre Boha, idze takto po vodu, bo tu vyschneme. A pán Ježiš je postaví, ja idzem. Nie, pre Boha, len ty nikam nechod. No takže tak. Dobre. Ideme na to. Tak začíname. Keďže sme z Prešova, tak od Prešova, Dražka Nová. Hýbaj. Od Prešova, Dražka Nová, šumí vzpána. Ide po ní moja býva, smutná vlá. Моя знання Христа. Bye.
начал кусти. Не една рыбочка попит ми спереша, але ани една письмо не принесла, але ани една письмо не принесла. Že sme trošičku ukľudnili emócie. Aj keď je to tu paráda, fantazia, neznam, čo vám povedať. Ale... Čiže tako, že sa vedáš púl veci, jak dohráme. Tako, jak dohráme. My som si vedáš, bo hotový, som dneska nezášpím. No ale kapelu nemusím predstavovať, ale zvykneme to tak robiť na koncertoch, že predstavujeme ešte aj jedného takého veľmi dôležitého člena našej kapely, a to je naša krojárka dvorná, moja babka. Vidíte, že máme nové dresy. Ja takú veľkú harmoniku som zobral. Daj dolu! Moja babka milujúca, no ja zvykiem tak akože o nej hovoriť, čo sa nám stalo, teda čo sa mne stalo, keď som bol taký maličký chlapec. No vidíte, že nás takto krásne odelá. Babka je strašne dobrosrdečná, co by nezrobila pre svojho vnúčika. No a ja raz taký beťar od kostci, a tak som vás prišiel za ňou a hovorí, babka, kúp mi prosím ťa bicykel. No tak pozerá, decko moje, dzejaci zo svojho dochodku môžem kúpiť bicykel. Znáš co, radšej sa nejak zahrajme. A no to je dobre. No tak vieš čo, babi, zahrajme sa na babu a dzeda, ne? Pána, super nápad, no to je dobre. To ja som zobral dedovú baretku, fajku do ústoch, tak som sa prechádzal a hovorím, babo, líhaj do posteli. Co? Líhaj do posteli! Babka dobrosrdečná, samozrejme, čo? Počula svojho vnúka, ľahla do posteli, no ja tak som sa prechádzal a v tom nápad. Dosť už si nežela, teraz staň a chod mi kúpiť bicykel. Dámy a páni, a teraz moja srdcová pesnička, Hory tým prešiel. Hory tým prešiel, dražka kladaná, poniž tovarí po kamaráta. Šikujú, dveře odpovedú, prešiel z kubranú šumadovanú.
to víne vína. Lavický komisár zima obila, zima obila, že bylo ostré znám. Falošné vysvětlo do kasarní muzla. Zima obila, že bylo ostré znám. Falošné vysvětlo do kasarní muzla. My už viac pesniček nepoznáme. Na
A dobre. Dajte tu poslednú, čo viete, lebo už potom neviete. Dámy a páni, dobre. Dohoda. Dáme ešte jednu, ale... Všetci, čo ste boli včera na ihrisku, aj čo ste neboli, včera sme si to nacvičili, ja som hovoril, že to dneska využijeme. Takže som zvedavý, či budete všetci vedieť spievať. Dobre? Súhlasíte? Súhlasíte? Ja to budem sledovať. Ja to budem sledovať, kto nespieva, budem mať pokutu. Dobre, dámy a páni, keďže sme Prešovčania a od Prešova a špívame všetké spolu, poďme na to. Neodchádzame, ešte sa možno aj uvidíme vonku po programe. Tešíme sa na vás! Ja by som aj na tento chcel. Vidíš, že to rozpalilo riadne, ja som sledoval.
Ja som sledoval tú pesničku, čo všetci poznáte, kto spieva, kto nespieva. A som povedal, že si to všimnem, a kto nespieval, dostane pokutu. Pokuta je fľaška vína pre organizátorov a fľaška vína pre kapelu Drybna. Jediný, čo nespieval, viceprimátor Balovec. Tak to nebude fľaška, to je malo. To bude po demižone. Tak kaže, ktorý sa najlepšie bavil teraz? Vyhodnotili sme, ktorý sa tu bavil najlepšie. No a každoročne viete, že to vyhodnocujeme. Kde nám utekáte, veď tom bola ešte len začína. Vždycky každý rok vyhodnocujeme ľudí, alebo tá človeka, ktorý sa najlepšie baví. Je na to špeciálna komisia, vy to ani neviete, ani ja. Ale všimla si, ktorá osoba sa najlepšie baví a je to osoba? Je to osoba v druhom rade, tretie sedadlo. Tretie sedadlo, v druhom rade. Pani so žltou kabelkou. No a už keď vás tu máme... No neutekajte, neutekajte nám, však nás sa... Normálne sa nám predstavte, odkiaľ ste. Volám sa Jarmila Kovačíková, som z Dubnice nad Váhom. Dážnik sa vám určite zíde. Samozrejme. Tak a už keď vás tu máme, pani Jarmila, tak nám vyťahnete prvého vylosovaného z tombolia. No je tu výborná nálada, sme radi, že ste zostali úplne do konca a je to dosť plné, či na balkóne, či tu dole stále, takže sa tešíme na vás, dúfam, že aj vy na nás. No a samozrejme ďakujeme za pozvanie tu, v tejto krásnej obci, za to, že si tu môžeme zahrať a zaspievať medzi vami, takže ideme na to, Ďuri. A prvá, ktorá začne vyhrávať, tak bude... Ja tu si to uviedol, ja som zabudol. On má praje... Juro má na... Takže prvá pesnička bude Mal som pištoločku. Áno, presne tak. Mal som pišťalečku od 12
Ďakujem pekne za potlesk. Vidíme, že sa bavíte, tak pokračujeme ďalej. Ďalšou skladbou, Juraj, ktorú dáme ďalšiu? Tak ďalšia skladba, teda mám to tu aj poznačené, ale v inom poradí. Sadla včielka na jablonku, tak kľudne môžete spievať s nami ďalej. Ďakujeme za potlesk a ideme na niečo reskejšie, čiže kľudne, také rytmickejšie, niečo tam vyber, keďže sa ľudia dobre bavia. No, tak teraz bude zase taká veselšia aj naspievanie, dokonca by som povedal. Pieseň troška o takej vojne, čo už sme my asi nezažili, ale asi poväčšina z vás možno, hej. Takže ďalšia pieseň, keď mi prišla karta narukovať a mám ja hrušku. Na vojne ešte ani nebol. Oh,
teraz vy? Výborne. A opäť vy? Veľmi pekne ďakujeme za spoluprácu, vidíte, že si dokážete aj vy zaspívať, nemusíme ani my. Takže je to výborné a pokračujeme samozrejme ďalej. Máme asi niečo pomalšie, čo povieš? Či? A už som aj vybral, čo? Už som si pozrel, tak už som múdrejší. Aj trošku zmetil, má frajerku, tak je to trošku také divné. Nepočujem sa. Nepočuješ? To je dobré. Ja, tak ďalšia pesnička s názvom Slovensko naše.
Fuj, ale tu kúrite. Je nám teplo. Takže ďakujeme za pozornosť a dovidenia. To by sme asi pokašľali, čo? Ešte si nepovedal? Nič som nepovedal. Už ani nebudem hovoriť. Takže tak, no. Dáme si teraz pesničku o nejakom mladom veku. Že Roman? Nie, Kostolík. Tak nie. Ja najstarší, no. Ja viem, že sa ti smeje, ale tak aj tebe dáme. Príde. Ale nie, no. Ďalšia skladba má názov 17 liet. Oh!
Ďakujeme za potlesk. Takže, milí priatelia, teraz si dáme teda ďalšiu, keďže chcete, a dáme si takú autorskú, takú krásňanská muzika. Dobre hovorím? Ale. No vidíš to. Môžeš aj ty kľudne niečo povedať, lebo ako tí mladí majú lepšie nápady ako tí starší. Ja ťa nepočujem, Roman. Dajte mu tam nejaký mikrofón navyše, s nejakou bedňou, aby lepšie počul. Ale do ucha, aby som ťa počul. Vyber si vatu, ty. Takže to bola jedna z tých našich autorských piesní, kde vlastne zložil text. Normálne mi to vypadlo, že kto to zložil. To je jedno, bol to nejaký chlapec krásňan. Aha, on to nie. To je pravda, no. A hudbu zložil no kto iný, len Martin Černiansky a tuto s Jurajom, takže... Dám im troška technickú predstavočku, hej. Ja zatiaľ využijem túto predstavočku a chcem poďakovať organizátorom a vlastne podporovateľom tejto
tohto podujatia, hej. Trenčiansky samosprávny kraj, obec Dežerice, Dežerická Eko, Biotrade, Trends, SRO, to sú všetko naši priaznici, ktorí vlastne podporili túto Dežerickú erigónku, alebo teda ciprovačku, Autoservice Viktorín, Dežerice, Vito Slovakia Trenčín, Bar Café, Strešné centrum SIPA, Pavol Vitolín Dežerice, Oravex, Reyes, Prescott, firma Makabe, Ezero Banovce nad Bebravou, Prima Group, Ezero Trenčín, Lameloland, Kajo Dežerice, Motores SO, KOP jednota, komunárske služby alebo komunárstvo Zúzik, Autokomplex, Igor Kurtiš. Toto boli vlastne organizácie, ktoré podporili vlastne toto podujatie. A ešte chcem osobitne poďakovať samozrejme obecnému úradu, pánovi starostovi, Láďovi. Potlesk, riadny. Bez neho by sme toto nemohli urobiť. Samozrejme Trenčianskemu samosprávnemu kraju, dobrovoľnému hasičskému zboru Dežerice, potlesk. Klubu dôchodcov Dežerice, materskej škole Dežerice, ktorá nám predviedla krásnu scénku, a osobitne chcem poďakovať Jožkovi Rybarovi s rodinou. Evka. Ďakujem pekne. Manželka je totiž vždy v kúte a veľa ľudí si myslí, že ona tu vôbec nebýva, ale ona je vždy tu na vzadu a odmaká si toho veľmi veľa, takže aby sa vedelo, že ona tu je. Ukáž prštek. Tuto mám mozoľ od toho, ako písala tie plagáty všetky. No. Samozrejme Jankovi Chudobovi s rodinou a ďalším členom tohto organizačného týmu, ktorí vlastne sa tomuto začínajú venovať vždy už od februára. Takže chcem počuť huronský podpust. Ďakujeme. Chlapci, podrieme ešte vaše. Ako ste si ich uvarili, tak si ich aj zjedzte. Rozoberte. Ďakujeme pekne. A samozrejme, aj my by sme chceli poďakovať týmto pánovi starostovi a hlavne organizátorom, ktorí nás pozvali. Zaslúžia si takisto veľký podpust len kvôli tomu, že niečo takéto sa málo komu podarí a je to super akcia, viete sa stretnúť, viete sa porozprávať a vypočuť si výbornú muziku, takže ďakujem veľmi pekne. Oh,
Ďakujem veľmi pekne, milí priatelia. Toto bola posledná skladba dnešného večera. Ďakujem veľmi pekne za potles, za to, že ste sa zabavili, že ste si zaspievali. To ma teší. A ľúčim sa s vami Juraj, Bohuš, Maťo, Anetka, Paťo, Libor a moja maličkosť. A samozrejme Roman. Ďakujem pekne za potles. Mňa už aj Palino vypol. Ja viem, musíte skončiť, ale ešte vás nepustím. Ich nepustíme, že nie. Ja myslím, že sme to dneska dotiahli do zarného konca. Lepšie ako naši hokejci na majstrovstva sveta. Lebo sme sa dostali až vlastne do zarného finále. Hej? Čiže chlapci poslednú finálu. Hej? A potom už sme vonku. Hej? Tam pokračujte, no čo? Nebudeme tu predsa pre vás svietiť, no. Rozpočet je drahý, no, je tak starosta? Takže chlapci, máte ešte raz slovičko. Poznáte túto pesničku? Tak dúfam, že si zaspievame spolu a ideme na to, ruky hore. A ideme na to. Hovorí sa, že na čo?
Dovidenia, dežerické slavnosti. Chlapci, ďakujeme veľmi pekne za vaše vystúpenie. Elenka, poď dopredu, poď. A my už len na rozlúčku. Snáď o rok sa tu znovu zídeme. Ak pán Boh dá, tak všetci, čo ste boli tu dneska, tak budete aj na budúci rok. Ak pán Boh nedá, tak aspoň tá trišutina by tu bola. Na jubilejnom 10. dežerickej cifrovačke. Dovidenia. Bodaj ste všetci boli zdraví a mohli sme sa tu stretnúť. A ešte taký malý oznám. Zábava bude ďalej pokračovať v vykachličkovanej miestnosti, čiže chytro teraz napapať, vycikať, vypiť pivo a ide sa ďalej na to. Ďakujeme a majte sa pekne, šťastný tu domov. Nie domov, ešte ostávame. No ešte nie. Thank you.